Koľko zarába vodič Boltu v čistom na hodinu? A v tomto článku sa pozrieme na to, koľko dnes môže zarobiť vodič Boltu v čistom. A rovnako si aj ukážeme, ako sa dá potenciálne zarobiť viac. A predtým, ako pôjdeme do konkrétnych čísel, tak je dôležité povedať, že tieto dáta sme zozbierali od našich nájomcov počas mesiaca november 2023 a v zásade takto vyzerajú. A povedal by som, že toto sú jedny zo 4 najdôležitejších čísel, ktoré budeme neskôr používať pre výpočet čistého zárobku. Takže hodinový zárobok v hrubom vychádzal približne 21 eur aj 58 centov. Hrubý zárobok znamená to, čo zákazník zaplatí v aplikácii, predtým ako odvedieme poplatok Boltu a všetky ostatné náklady. Počet jazd na hodinu bol 3, takže pomerne vysoké číslo. Priemerná cena jazdy bola 7,18 eur, tiež v celku slušné číslo, a počet kilometrov na jednu jazdu, to znamená, že koľko v priemere sme museli prejsť kilometrov na to, aby sme odjazdili jednu jazdu, bol 10,25 km. A dôležité je ale povedať, že počas novembra býva dopyt po taxíkoch pomerne vysoký, takže vodič si vie zarobiť pomerne dobre. A treba ale počítať s tým, že tieto zárobky nie sú reálne počas celého roka. A napríklad v januári alebo februári zvyčajne býva veľmi nízky dopyt po taxíkoch, takže si vodič Boltu až tak dobre nezarobí. Ak si dobre pamätám, napríklad v auguste bol hrubý hodinový zárobok okolo niečo cez 17 eur, medzi 17 a 18 eur. Takže ako vravím, november je pomerne silný, ale tieto čísla bývajú zvyčajne horšie počas celého roka, možno s výnimkou decembra. Dobre, teraz otázka je, že tak vidíme, aký je hrubý hodinový zárobok, koľko zarobím v čistom ako vodič Boltu. A povedzme, že pracujem 8 hodín denne a počas 5 dní do týždňa. To znamená, že to je taký klasický full-timeový job a mesačne tým pádom odjazdíme 176 hodín. A ďalej predpokladajme, že si prenajímame dieselové auto, kde platíme nájom 20 eur na deň, čo je pomerne dobrý prenájom, alebo pomerne dobrá cena za prenájom. A takisto v tabuľku, ktorú ukážem, tak porovnávame čistý zárobok v dvoch situáciách. A to jazdenie pod flotilou, ktorá si berie 8% províziu, alebo jazdenie sám na seba na vlastnú živnosť. Tu len chcem povedať, že my neponúkame zastrešenie pod flotilou žiadnym spôsobom. My len prenajímame vozidlá a vidíme ale na trhu, že existujú rôzne flotily, ktoré si berú provízie, takže preto spomíname túto možnosť. Ale my ho neposkytujeme. Cool. Takže takto vyzerajú zárobky. Takže hrubý zárobok je rovnaký. Vidíme, že pokiaľ by sme odjazdili v podstate 5 krát do týždňa, 8 hodín denne pri takýchto zárobkoch, tak v hrubom zarobíme skoro 3800 eur, z čoho si Bolt zoberie poplatok okolo 950. Ďalej musíme zaplatiť 5% daň podľa paragrafu 7a kvôli tomu, že Bolt nie je slovenskou firmou. A potom tu máme spomínané nájomné za auto, čo je 30 dní x 20, takže 600 eur. A toľko to nás približne vyjde nafta pre odjazdenie ten počet jazd, ktorý je nutný. A teraz vidíme, že v tomto stĺpci máme prípad, kde by si flotila zobrala 8% z hrubého zárobku a ostane nám nejakých 1200 eur v čistom, čo predstavuje skoro 7 eur, 6,86 na hodinu. Alebo napravo máme, keby sme jazdili pod vlastnou živnosťou, čo vychádza paradoxne horšie, keď zaplatíme zdravotku, sociálku a dane, tak sme na nejakých 1000 eurách aj 40 eur. A hodinovka vychádza skoro na 5,90. Môžeme teda povedať, že vodič Boltu si počas novembra vie
zarobiť medzi 5,90 až skoro 6,90 na hodinu podľa toho, ako jazdí. Či jazdí sám na seba, alebo jazdí pod flotilou. Cool. Potom je ešte jedna otázka a to je, že či sa dá zarobiť viac a ak áno, tak ako? A odpoveď je áno, dá sa zarobiť viac, ale nie je to úplne jednoduché. A tá odpoveď v zásade spočíva v Bolt polepoch. To znamená, že pokiaľ máte polepené auto Bolt polepmi a odjazdíte aspoň 160 jazd týždenne, tak Bolt vie z hrubého zárobku vyplatiť späť až 10%. Problém je, že týchto 160 jazd je pomerne ťažké odjazdiť sám na aute. A poviem príklad, keďže v novembri sme mali priemerný počet jazd 3 jazdy na hodinu, tak v podstate museli by sme týždenne odjazdiť, keď si zoberiem 160 jazd deleno 3, nejakých 53 hodín, aj 20 minút. A keby sme jazdili 5 dní v týždni, tak by to znamenalo, že každý jeden deň musíme byť online 10 hodín a 40 minút, čo nie je zrovna málo. A len pre perspektívu, že rovnaké dáta sme zbierali aj počas augusta napríklad a tam sme mali nižší počet jazd na hodinu, nebolo to 3, ale 2,63. To znamená, že dosiahnutie bonusu kde by sme dostali 10% naspäť, by bolo ešte ťažšie. Hej, že museli by sme jazdiť až nejakých 12 hodín a 10 minút denne, respektíve byť online, a ak by sme jazdili 5 krát do týždňa. A priniesli sme snažili sme sa vytvoriť produkt, ktorý rieši tento problém. A to je taký, že vytvorili sme zdieľaný prenájom elektrických vozidel. To znamená, že ponúkame prenájom elektrického auta, kde jazdia dvaja vodiči a jeden jazdí ráno alebo v podstate cez deň a druhý jazdí večer alebo v noci. A čo je výhodou tohto je, že Bolt bonus sa viaže na auto a nie na vodiča. To znamená, že každému stačí odjazdiť 80 jazd namiesto 160 na to, aby človek dosiahol bonus 10%. Ktorý mu je vyplatený naspäť. No a my sme v zásade prenájom našich elektrických aut následne znížili o sumu tohto vyplateného Bolt bonusu, ktorá je vyplatená na náš účet. Takže elektromobil si u nás viete prenajať za skutočne skvelú cenu. Ako to vychádza? V podstate znova tu mám tabuľku, kde si porovnávame jazdenie na dieselovom aute, ktoré si prenajímam, versus náš zdieľaný prenajom. A v podstate tieto dva riadky sú rozdielne. To znamená, že u nás by ste za rovnaký počet odjazdených jazd zaplatili za nájom plus pohonné hmoty len nejakých 789 eur. V tomto prípade v porovnaní, tu to vychádza nejakých 1150, tak dobre počítam. Takže za rovnaké odjazdenie by nám v zásade ostalo viac ako 358 eur každý mesiac, čo je o 30% vyšší zárobok. Ja rozumiem, že v tomto prípade nemáte auto pri sebe alebo nie je auto pre vás celý čas, že striedate sa na tom aute ešte s niekým iným. No, zárobok je o 30% vyšší v čistom. To znamená, že tu by som zvážil, že akože čo stojí, čo je dôležitejšie, hej, že či mať trošku viac slobody a tým pádom platiť viac a trošku flexibility, alebo potom vyslovene, že zarábať o 30% viac, čo nie je malá suma, ale teda je to trošku na úkor komfortu s tým, že sa striedame na vozidla ešte s niekým iným. A rovnako ale ponúkame prenajom aj auta, kde v podstate máte auto celý čas pre seba, ale je to teda o niečo drahšie. Pokiaľ by ste mali záujem o prenajom auta od nás, tak tu je link na formulár, ktorý stačí vyplniť a následne
vás budeme kontaktovať. Cool. A verím teda, že toto video bolo v niečom nápomocné, že vám dalo nejaké informácie o tom, že koľko sa dnes dá zarobiť, a veľmi rád si vypočujem aj vaše skúsenosti, prípadne ak vám niečo chýba v tomto videu, čo malo byť spomenuté, rovnako si to veľmi radi vypočujeme. Ďakujem veľmi pekne a šťastné jazdenie.